Ahojte, moje meno je David Králik a teda pred nejakým časom, už to bude viac ako rok, mi bolo dopriaté napísať neuveriteľnú knižku, ktorá sa volá, že Tukan, ktorý túži letieť, aj keď vy to vidíte teraz naopak. A keď som si tú knižku po sebe prečítal, tak som zostal úplne akože paf, lebo tá knižka ďaleko prekonala všetky moje schopnosti, ktoré mi boli nadelené. A aj som chvíľu rozmýšľal, že asi už nebudem písať, lebo sa mi zdalo, že keď človek urobí už to najväčšie, čo dokáže, a vlastne je teda väčšie, než dokáže, takže na čo ďalej písať, ale medzičasom sa udialo veľa rôznych vecí. A tak ma to tak naštartovalo, že život asi nie je len jeden príbeh, a tie príbehy sú rôzne a rôzne sa tak premielajú. No a tak som medzičasom napísal aj také voľné pokračovanie toho príbehu o Tukanovi Gréciovi a nazval som ho Pura vida, čo znamená čistý život alebo jednoduchý život. Keď som sa pýtal na Kostarike, lebo medzičasom som sa bol pozrieť aj na Kostarike, že ako sa to dá preložiť, tak ten sprievodca hovoril, že to sa nedá preložiť, to sa dá iba pekne žiť. Aj pravda, že oni to tam tak, myslím, pekne žijú. A teda rád by som vás poprosil, alebo teda oslovil s tým, že pokiaľ vám to dáva zmysel, podporiť, aby sa trošku z toho šťastného života kostarického dostalo aj k našim deťom. No, asi aj k dospelým, lebo ona tá knižka není iba pre deti. Tak budem rád a vďačný za tú podporu vašu. A verím, že sa vám bude knižka páčiť. Ďakujem vám pekne.